Koľko hodín denne tráviš v práci a koľko z toho ťa naozaj baví? A čo sa zmení o 5 rokov, ak budeš robiť presne to, čo dnes? Väčšina ľudí sníva o slobode, pasívnom príjme, cestovaní, no zostávajú v kolotoči, výplata, účty, výplata. A zatiaľ sa svet mení. Dnes dokážeš vďaka novým technológiám premeniť svoj telefón na stroj na zarábanie. Predstav si, že sa ráno zobudíš a na účte pribudli peniaze. Žiadny budík, žiadne stresy, len ty. A príjem, ktorý plynie online. Ako to dosiahnuť? Ja spolupracujem so spoločnosťou, ktorá ako jediná na svete prináša prelomovú technológiu v oblasti bunkového zdravia. Vedci ju označujú za objav 21. storočia. S obrovským dopadom na zdravie, krásu, šport aj dlhovekosť. Je vedecky validovaná, patentovaná a predbehla svoju dobu o 10 až 15 rokov. Zatiaľ o nej vie menej než 1% ľudí a to prináša obrovskú príležitosť vybudovať si dlhodobý a stabilný príjem. Ja som našla cestu, ktorá mi prináša všetko. Zmysel, slobodu aj stabilitu. A teraz tú cestu môžeš objaviť aj ty. Vytvor si nezáväzný účet zdarma, bez rizika, bez záväzkov. Ale začni hneď, pretože čas beží a príležitosť nečaká.